Smútok z rozvodu ju vyháňa preč z veľkomesta. Chcete ho kúpiť? Podľa toho, ako sa vyvíja môj život, tak by to bol príšerný nápad. Príšerný nápad? A nemáte ich náhodou rada? Diane Lane. Normálne. Nachádza nové priateľstvá. Je vyučený elektrikár. Nie, je profesorom literatúry. Aby mohla začať... Môžeš prísť tento víkend. ...nový život. Vedela som to! Pod toskánskym slnkom. V nedeľu o 20:35 na Pluske.